Kolagén od značky Estelle je ideálnym estetickým doplnkom pre vás. Sa opýtate prečo? My sme vyvinuli tento kolagén z najväčšej lásky pre naše klientky. Konkrétne tento kolagénik má veľmi bohaté zloženie. Čo sa týka estetických doplnkov, odporúčame ich brávať 1 až 3 mesiace, ideálne samozrejme 3, aby sa urobila tzv. Kolagénová kúra. Hlavnou výhodou nášho kolagénu je bohaté zloženie tohto produktu. Samozrejme, že najvyšší obsah tohto produktu je v tom kolagéne zhydrolyzovaný hríb v hodnote 8000 jednotiek v jednej dávke denne. A ďalšou veľmi veľkou výhodou je to, že sme doplnili daný kolagénik o vysokomolekulárnu kyselinku hyaluronovú. Nesmú tu chýbať aj samozrejme vitamíno-minerálne komplexy. Skoro všetky vitamíny sú tu, vrátane aj vitamínu C, ktorý vlastne podporuje vstrebávanie daného kolagénu. Biotín a zinok ako doplnky na podporu rastu vlasov a nechtikov samozrejme tiež podporujú tú celú takú rádu našich kolagénov. O ďalších našich estetických produktoch radi vám povieme v našich ďalších reelskách.